ste spokojní s množstvom chodníkov a prechodov v Žiarnovici? A chodníkov je tu za to dosť, no že už v zime je to pluhavo. A čo sa týka prechodov prechodcov? A však, my väčšinou na aute chodíme, ja už keď idem pešo, tak už sám len. A z pohľadu vodiča, mohli by byť lepšie označené prechody prechodcov alebo osvetlené? Večer nechodievam tam málo a cez deň tak netreba osvetlené byť cez deň. A také prechody prechodcov, čo treba majú také, že blikajú, nie je to lepšie, keď idete autom, že lepšie vidíte, že si máte spomaliť? No keď je on, tak to vidno, to lepšie spozoruje. Ste spokojní s počtom chodníkov v obci a s prechodmi prechodcov? Tak je to v zásade vždy otázka tej infraštruktúry v danom meste a z pohľadu súčasnej situácie vždy sú tie prechody tam, kde majú byť. Takže neviem si predstaviť, či by viac prechodov prechodcov alebo viac chodníkov zlepšilo situáciu. A tam, kde tie chodníky chýbajú, sú vlastne preto nie, lebo sa tam nedajú postaviť. Hej. A ako by ste to treba zriešili? Keď je niekde, že sa nedá dobre prejsť, alebo sa cítite ohrozený napríklad motorovými vozidlami tu blízko vás? Chodím všade autom, tak ťažko povedať. A treba prechádzka s deťmi. Stalo sa vám niekde, že ste mali takú skoro koliznú situáciu? Tak deti, to je sama o seba kolízna situácia, tým je jedno, či je tam prechod, alebo nie, vždy sa rozbehnú iným smerom, ako treba. Ale je to asi o tej spolupatričnosti všetkých tých účastníkov, aj to znamená aj tí šoféri, keď dávajú pozor, aj tí rodičia, keď dávajú pozor na deti, tak by sa nemalo nič stať. A čo sa týka osvetlenosti prechodov prechodcov, máte s tým skúsenosť, je ich dosť? Tomuto sa neviem vyjadriť, ako my chodíme väčšinou po dne, tak svieti slnko. A treba z večer, keď sa vracajú z nejakých krúžkov alebo niečo podobné? Tak treba na ne dávať pozor, hej, nenechať ich sami hlavne. Si spokojný s množstvom chodníkov a prechodov prechodcov v meste, v obci alebo aj tu v Žiarnovici? Neviem posúdiť, väčšinou chodím autom. A u vás v obci, alebo teda keď bývaš niekde ďalej, nie úplne v meste, tak tam to máte ako? No tam je plná cesta, takže preto mám aj také auto, ako mám. Tak. Mne to stačí, ale viem si predstaviť, že nie každému. A ako vodič, keď ideš, máš pocit, že vidíš dobre na prechody prechodcov? Že je to postačujúce, ako sú osvetlené, alebo ako sú namalované? Za mňa áno. Aj čo sa týka chodníkov vedľa ciest trebárs? No zase smerom von, zo Žiarnovice. Na Žiar tam áno, tam sa aj dosť ľudí motá a nie je to až tak dobre osvetlené. Ale zatiaľ som s tým nemal problém. Ste spokojní s množstvom chodníkov a prechodov prechodcov vo svojom meste, obci alebo aj tu? Ja si myslím, že určite ne. Pretože máme více cyklostezek než vlastne nejakých chodníků. A když už, tak sú brutálne rozbourané. To bol jeden z dôvodov, prosím, že na pohotovosť. A čo sa stalo? Vynechaná dlaždice. To ste si nevšimli, alebo čo sa stalo? Prečo vám to spôsobilo? Bolo to ve tmie a chyběly i lampy, takže a mobil jsem vybitý, tak jsem šel jako to. A tím, jak mám velkou nohu, tak se tam nevlezla celá noha a kotník šel do. A ste sa aj ako človek ste aktívni v tom, že by ste chceli pre svoje mesto nejakú petíciu alebo niečo o tom, aby sa rozšírilo alebo dali do poriadku tieto chodníky? Ja sa nejak takových diskusí nebo niečo nezúčastňujú úplne. Nelákam je to. A nemyslíte, že aj toto môže byť problém, že sa potom s tým nič nerobí? Určite áno, ale na to nemám čas, pretože som umelecký kovář a jako mě se ruce nezastaví. Takže tak, aj tady môj kolegovi. Super. Ste spokojní s počtom chodníkov a prechodom prechodcov vo svojej obci alebo aj tu v Hodruši? Tady v Hodruši to je určite lepší než u nás v obci. Je to tady takové bohatější na ty chodníky a je to lepší tady. A čo sa týka osvetlenia prechodu prechodcov, je to dostačujúce, alebo našli ste tu nejaký? Co sa týče tady jeho druše, tak ja si myslím, že tady to je dobře zabezpečené. A u nás v obci, v mém rodném městě, tam to je, myslím, také hezky zabezpečené. A keď sa opýtam na prechody prechodcov, sú podľa vás také, že sú viditeľné? Ako keď ide treba z auto alebo niečo podobné? Vždycky mě tam navádí takový chlapík a ukazuje mi cestu a vždycky jdu podle něj. Ako ste spokojní s množstvom chodníkov a prechodov prechodcov v obci alebo v meste tu v Žiarnovici?
Podľa mňa normálne, v pohode. A čo sa týka popri ceste, hej, kde chodia, alebo komunikácii, kde chodia auta, tam máte u vás napríklad chodníky, ale sú osvetlené? Uh-huh. Chodníky máme. Máme teda jeden, tie som aj osobne robil. Uh-huh. A osvetlené je. No. A je aj nejaká časť, kde by ste treba spridali prechod prechodcov, že naozaj tam chýba? Je také miesto u vás v obci? To rozmýšľam. Tuším, že asi nie. Lebo tam je tá jedna cesta, táto smerom ako cez dediny. Ani nie, asi nie. A tu v Žarnovici sa vám stalo? Tak tu je to tiež, si myslím, že tam, kde je, tam má byť a nejako pridať, asi nie. A sú podľa vás dostatočne osvetlené? Žarnovica? No, tak nechodím tu večer, ale asi hej, nie. A čo hovoríte na tie prechody prechodcov, ktoré sú vybavené takými LED svetlami, že aby to bolo lepšie viditeľné aj pre šoférov, aj pre chodcov? Myslíte, že by sa tu zišli také prechody? Tak podľa mňa určite. Všetko, čo je osvetlené, je lepšie. Kvôli tým nehodám a týmto, no, samozrejme určite áno. A čo sa týka chodníkov na mostoch napríklad, ste s nimi spokojní, v akom sú stave? Na mostoch? Tuto v Žarnovici? Čiže tu sú len dva mosty, alebo jeden, dva. No, tak je tu už taký starý, to sú už staré mosty. To ešte... Tak s rekonštrukciou treba všetky, jo, viete. Čo už má 50 rokov, alebo koľko, tak to treba všetko rekonštruovať. Ako ste spokojní s počtom chodníkov, alebo množstvom chodníkov a prechodov prechodcov tu v Žarnovici, alebo v vašej obci? V našej obci máme žiadny prechod, pretože je taká malá obec, no ale no, tu je neviem, ale tu je, myslím, že je postačujúce. A treba z tých prechody prechodcov, sú podľa vás dobre osvetlené? To som si vám v živote nestretol sa s tým, ale myslím, že áno. A čo sa týka ako vodiča, keď teda idete na aute, tak podľa vás vidíte dobre na tie prechody prechodcov? No však sú značky označené, sú, takže dobre. A ako hodnotíte chodcov? Sú podľa vás dobre označení? No slabo to. Také oblečenie, ako ja mám. Také, no samo. No áno, no, nie, nemajú reflexné, nemajú nič na sebe. A vy keď chodíte večer, tak dávate si reflexné prvky? Večer nechodím nikde. No a u nás na dedine, čo ja idem pred dom, to nie.